Zdravíte Studio Games a ja ťa vítam u ďalšieho videa a dneska to bude tutoriál ako stiahnuť Technic Pack, lebo veľa ľudí to nevie a toto je asi ten najjednoduchší, ako to môžem povedať, spôsob. Zajdete si na túto stránku, ktorú budete mať v popisku videa, ak ti tam nezabudnem dať ako v minulom tutoriále. Tak, zajdete si sem. Vidíte, tu sa nemusíte ani registrovať. Vy si to stiahnete. A tu si vyberete, že čo máte. Ako máte javu, to si zistíte tuto. Ak tu máte Java, tak máte 64, ak máte Java 32 bit, tak máte 32 bitovú. Ak máte Linux, tak si stiahnete pre Linux. Ak máte Apple, Mac, tak si stiahnete pre Mac. To záleží, akého máte operátora. Tak, a keď sa vám to nainštaluje, malo by to vyzerať nejako takto. No, vám sa ešte vytvorí taká zložka, ak ju nájdem. A toto sa malo by sa vám takéto dačo nahodiť, keď máte na Windows. A neviem, čo sa nahodí na Macu alebo na Linuxe. Takáto zložka. Alebo dačo sa vám aj na Linuxe alebo na dačom, na operátorom vašom sa dačo nahodí. No, vy to rozkliknete, buď to bude WinRAR alebo dačo iné. A tu už máte sami Technic Launcher. No, ja si zapnem, aby ste verili, že to funguje. A toto už je ten Technic Launcher, čo mám tuto. Tak, a vyhodí sa vám toto. No vlastne, prepáčte, vyhodí sa vám toto. Ale vy tu budete mať presne toto, ale okrem tohto Apple skin. Vy si tu dáte meno, ako chcete byť. Napríklad, že Gaming. A tu si môžete zajsť na internet a robiť si nejaký e-mail na to. Tak, dáte prihlásiť a tam môžete zapamätať si, no toto, aby ste sa stále prihlásili na tento účet. Dáte modpacky. A ja už tu mám nejaké modpacky. Vy keď si to zapnete prvýkrát, tak tu nebudete mať nič nainštalované. No, budete mať tu toto Vanilla, Techie Legends, Hexseed, Brickfire a Attack of the Team. Ale Futurecraft a čarný Minecraft nebudete mať. To už si iba tuto napíšete Futurecraft a vidíte, že mi toto tu naskočilo. Toto tu máte ostatné módy, je tu fakt veľa. A aký chcete si stiahnuť mód, tak taký si stiahnete. Tak, pre tento tutoriál to bolo asi všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like. Ak vám to nefunguje, lebo toto bol asi najjednoduchší spôsob, ak vám to nefunguje, tak už musíte vedieť sami, lebo toto je ten najjednoduchší spôsob. A ak sa chcete opýtať na ďalší tutoriál, nezabudnite dať čo do komentu. A ak sa vám páčia naše videá na Studio Game, tak nezabudnite dať odber. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite dať like. A dúfam, že toto video bude mať aspoň 20 lajkov alebo 15 lajkov. A ak bude mať, tak buď bude let's play, alebo ak bude 15 lajkov, bude tutoriál, ak bude 20 lajkov, tak bude let's play. Ja sa s vami lúčim a zatiaľ ahoj!